takovou něco jako sociální síť, dneska už tomu říkáme sada nástrojů pro práci s komunitou a je to dneska nějakých asi 9 různých jako modulů, které v sobě zahrnují různé typy funkčností, ale v podstatě by to mělo umět všechno, na co jsou dneska lidi zvyklí, když vlezou na nějakou sociální síť a zároveň to posunujeme ještě dál, aby tam byly nějaké logické návaznosti, že třeba když jsou lidi spolu ve skupině a chtějí se spolu potkat, aby rovnou si mohli založit událost, ale taky dovolit těm lidem se na tu událost registrovat, anebo si dokonce koupit rovnou vstupenku, aby tam byly takovéhle provázané logičnosti. A teď zrovna z okolností s Francou řešíme, že v rámci diskuze by bylo vhodné, aby rovnou v diskuzi byly diskuzní vlákna, nejenom jedna diskuze, jak jsme zvyklí na Facebooku nebo na jiných sociálních sítích. Takže rozrůstá se nám to do takové jako větší platformy, která združuje prostě celou řadu nástrojů a celá ta platforma směřuje k tomu, že zatímco teď v tuto chvilku má ještě centralizované vlastnictví, tak postupem času a s růstem uživatelů se bude umenšovat ten vlastnický vliv těch zakladatelů ve prospěch uživatelů, tak aby ta platforma postupně dorostla do fáze, že ji plně vlastní ti uživatelé a rozhodují si o jejím dalším směřování a korigují si, kam se bude dál vyvíjet. A teď jsme v nějaké fázi, že stavíme vnitřní měnu a v podstatě jako integrujeme další a další nástroje pro to, jak s lidma nějak pracovat a jak pomoci lidem, kteří jsou ve větší skupině, potřebují prostě komunikovat, fungovat nějakým způsobem logicky, strukturovaně, skladovat data a podobně. Takže tohle je nějaký náš cíl. Máme funkční web, projekt se jmenuje MyTrayUp, psáno JA na konci. A máme hotové apky na Android i na iOS. A postupně vlastně jednotlivé ty nástroje, které ta platforma umí, tak je vytahujeme tak, aby bylo možné používat i odděleně bez té hlavní sítě. To znamená, jestliže někdo dobrý na video, tak bude mít k dispozici appu, ve kterým může zpracovat video, pověsit ho, spravovat nějaký svůj jako kanál a naopak jako z pohledu diváka může používat jenom appu, která se jmenuje videu, nemusí používat celou síť jako takovou. To stejný například chat, když nepotřebuje ty další funkce sítě, tak může používat jenom mobilní appu, která mu umožňuje komunikaci s jednotlivcema ve skupině a podobně. Takže vlastně takový postupně to ten monolit rozdělujeme do takové série nástrojů a služeb, které budou samostatně instalovatelné, ale zároveň i samotná ta velká aplikace umožňuje je používat všechny. Takže už je na každém, jak to bude potřebovat, ale mělo by to fungovat podobně jako Google, že vlastně s jedním účtem je možné obsluhovat celou řadu aplikací, ale není nutné používat všechny. A zároveň jsme otevření jako maximální propojení na jakýkoliv další platformě a sítě, protože v tom spatřujeme jako ten princip současného fungování platform, ne se uzavírat, ale naopak se otevírat a těm uživatelům dovolit sdílet data napříč platformami, napříč tím, co jsou zvyklí používat a prostě zjednodušit to plynutí internetem, namísto toho, abychom to stěžovali a komplikovali tu migraci těch dat, tak to chceme co nejvíce propojovat a mít tam maximální míru otevřenosti vůči těm uživatelským datům. No a jinak taková klasika, v provozních podmínkách máme jasně dáno, že všechna data, která k nám uživatel nahrává, tak zůstávají jeho, jsou jeho vlastnictvím a nám pouze propůjčuje licenci, abychom je mohli zobrazovat. A to jsou asi takový hlavní milníky. Já myslím, že se tady dneska potkáváme, protože cítíme všichni podobnou potřebu. A že klidně se ještě tak doptávejte a budu upřesňovat.
Ja si musím len pre niečo odskočiť. Ja som za 30 sekúnd späť, dobre? Krásny. Já možná zhrnu, jak jsem navnímal vlastně od Tibyho, co vlastně tvoříte vy nebo kam směřujete vy a proč jsem vlastně tohle to vyvolal, že taky vnímáte tu důležitost propojení jako do nějaké jedné databáze, aby se s těma datama dalo pracovat, protože to je vlastně ta hlavní síla vůbec toho co nástroje internetového, který máme a určitě asi jste mysleli, takže jsou tam nějaké ty apička na vůbec propojení různých věcí. Ale jsem zvědavý, jak to vlastně máte namýšlený eventuálně. Mám tady poznámky třeba, jestli jste řešili i jaký jako, kritéria i eventuálně jako evidovat, jaký atributy u různých jako, databází, anebo jestli vlastně to řešíte zatím jenom v nějaké obecnosti a tak. Teraz som vás prestal počuť. Vy ma počujete? Jo, počujeme. No, takže to bude asi otázka na mňa, keď to není Tibor. Presne. My máme navrhnutý, povedzme, strom nejakých atribútov, ktoré sa vyvíjal, povedzme, nejakých 80 rokov. Na tom sa zúčastňovalo viacero ľudí. Tibor má nakreslený ten strom. Podľa toho stromu sme vytvorili nejakú aj databázovú štruktúru, do čoho by sa to zapisovalo. A dôležité je, že proste tie parametre, atribúty, ktoré sú tam, tak by mali byť dynamicky pridávateľné. To znamená, že ľudia si budú môcť vytvárať nové atribúty, ktoré sa tam budú zapisovať. Akože takto je aj tá databáza navrhnutá, aby sa to dalo obsluhovať a teraz v podstate ide o to, ako to dostať von. Samozrejme, že veľmi dôležitá vec je, že tá synergia alebo tá spolupráca je podľa mňa teda chápaná aj z našej strany takým spôsobom, že to pravdepodobne budú sa o jednom systéme, ale o veľa systémoch, ktoré budú medzi sebou prepojené a budú spolupracovať nejakým spôsobom. Takže my sa budeme určite snažiť urobiť nejaké API do vonkajška, nejaké rozhranie, cez ktoré by sa z nášho systému alebo z tej našej databázy dali ťahať údaje von. A ak budú takéto nejaké rozhrania zvonku, tak to bude úplne že super, ak sa to bude dať nejakým spôsobom prepojiť. Díky. Teď nevím, jestli Láďo máš nejaký dotazy, eventuálne, jestli bylo dobře slyšet, protože ty by tam trošku dělal randál, jak přicházel. Já jsem to slyšel dobře a když se zeptám konkrétněji, tak pro běžného uživatele, který k tomu modelu, k tomu datovému modelu přistoupí, tak to bude nějaká webová stránka, skrze kterou budu mít možnost teda pracovat s nějakými nástroji. Jak si to můžu představit potom v praxi? Tak zatiaľ je to plánované ako HTML aplikácia, ale je možné, že z toho vznikne aj nejaká Android alebo iPhone aplikácia. Myslím si, že tam medzi tým nebude nejaký veľký rozdiel. Zatiaľ je to centralizované, to znamená, že malo by to byť na jednom serveri, ale taká nejaká vízia do budúcna určite by mohla byť, aj keď neviem, kedy to bude, že by to malo byť peer-to-peer, to znamená, že zdieľané medzi sebou, aby to bolo bezpečnejšie. To je ako tá aplikácia, ale ja som hovoril o tom rozhraní, to znamená, že tie dáta by mali byť dostupné aj pomocou programovacích prostriedkov iných skupín. To znamená, že vy alebo nejaký iný systém si načíta z tej databázy a môže do nej zapísať. Pomocou programových prostriedkov, nie pomocou webového rozhrania alebo nejakého rozhrania. Rozumiem. A pokud to chápu teda správne, nebo dokázal by si mi
v nějakých jako pár větách popsat ten cíl, jakoby co bude výsledkem, co by to jako mělo naplňovat v rámci společnosti. Ivor, to je pro tebe otázka asi. Dobre, tak sú tam cieľ v rôznych fázach. V konečnom dôsledku by to mal byť manažer informačného toku. Ale ten prvý projekt, a ktorý považujeme za najdôležitejší, je nástroj na brainstorming. Nástroj na spoločná, na synergickú komunikáciu a na spoločné, na zjednoťovanie myšlienok. Takže poviem také nejaké príklady, kde by sa to mohlo využiť. Dneska napríklad máme 100 autorov yoga kníh a každý si tam píše nejaké svoje veci, nejaké svoje príbehy a má nejakých 100 videí a tak ďalej. A ja, aby som sa dostal do hĺbky podstaty tej jogy, tak aby som si prečítal stovky tých kníh. No, to je, chceme to spraviť tak, aby ten človek si mohol v konečnom dôsledku, aby si prečítal jednu knihu, v ktorej bude mať jadro, aby mohol ísť potom hlbšie a hlbšie. Takže ja teraz zazdielam obrazovku, aby bolo vidieť to logo, ktoré to vyjadruje graficky a pomôže to pochopiť. Takže tunák, napríklad toto je jeden človek alebo jedna yoga škola, toto je druhá yoga škola, toto je tretia yoga škola a oni majú nejaké styčné body, sú nejaké veci, na ktorých sa dohodnú. A my sa teda v prvom rade sústredíme na tom, na čom sa dohodnú viac menej všetci. Hej. Takže sú nejaké princípy jogy, na ktorých sa dohodnú všetci a potom sú nejaké menšie presečníky, na čo sa dohodnú. To znamená, že ten človek vyštudoval tie informácie od tých presečníkov, od toho, čo majú všetci spoločné, čo sú všeobecne platné princípy a jak by išiel do hĺbky, tak by študoval viac, že vlastne keď si to predstavíme nejako horizontálne, tak by začal tú pyramídu študovať od hora smerom dole. Hej. Takže to je jedna vec. Druhá aplikácia je, že by si ľudia mohli spravovať spoločnosť sami. Hej. Či už na úrovni obce, štátu, alebo po globálne problémy. A teraz ako by to asi tak vyzeralo, tak ja tu otvorím takú mindmapu, na ktorej by som to vysvetlil. Zase zazdielam svoju obrazovku. Dobre, tak toto je ten systém Synergeticum. Systém synergické spolupráce, tunak máme rôzne výrazky, na ktorých sa momentálne moc nepracuje. Čo nás zaujíma je vývoj tém. Témy sme rozdelili zatiaľ do zo štyroch základných skupín a jedno je požiadavka, je riešenie, realizácia a správa. Takže človek by založil tému, môžeme si predstaviť podobne ako vo Wikipédii, že si otvorí a je tam nejaká úvodná hlavička, jednoduchý popis, hlbší podpis. Ten človek je tvorca, toho sme nazvali tvorcom a potom tam pristupujú ľudia v rôznych iných rolách. Jedna je čitateľ, druhá je diskutujúci, súhlasiaci, nesúhlasiaci a potom je navrhovateľ. Takže ten navrhovateľ môže navrhnúť i nejakú zmenu. Na začiatku, jak navrhne tú zmenu alebo úpravu toho textu, tak sa musí dohodnúť s tvorcom. Takže nájdu nejaké priesečníky s tým tvorcom a ten tvorca je editor toho dokumentu a s tým, čím on súhlasí, to, čo považuje za dobré, tak to príjme a už sú dvaja, už sú spolu a tvoria s ním spolu tvorcov.
Hej. Potom, keď príde ďalší navrhovateľ s nejakým návrhom vylepšenia tej témy, tak už jedná vlastne s tým snemom spolutvorcov. Keby ich bolo viac, predstavme si, že už ich je, že už je 10, tak každý ten spolutvorca si sleduje rôzne návrhy, prehrabuje sa v nich pomocou rôznych filtrov a kontaktuje toho navrhovateľa a snaží sa nájsť nejaký styčný bod, ako to do toho kolaborátu výsledného zapracovať. Hej. Takže vlastne hoci ktorý z tých spolutvorcov to už predpripraví, potom to dá predostrie snemu spolutvorcov a tí to buď schvália, alebo to doplnia, vylepšia a tak ďalej. A vždycky ten navrhovateľ, ktorého návrh je prijatý, tak ten sa stane snemom spolutvorcov. Ale budú tam môcť byť aj odlišné modely, lebo robíme to systematicky, a ne tak, aby to bolo napevno, že toto takto bude napevno, ale robíme vlastne systém a tú konfiguráciu si ľudia budú môcť nastaviť, ako chcú, že napríklad nepríjmu toho tvorcu, alebo všetkých príjmu, alebo si odhlasujú, koho príjmu a tak ďalej. Podstatné je medzi týmto systémom a dneskajšou realizáciou, napríklad pri správe spoločnosti, že dneska tí, čo rozhodujú a tí, čo tvoria riešenia, oni sú už dopredu daní, dopredu sú definovaní. A čo vlastne nikto nevie, lebo na niektorých riešeniach budú participovať stovky, tisíce, možno 100 000 milióny ľudí. Podobne, jak je to na Wikipedii, že na niektorých článkoch tam sú stovky, tisíce ľudí, ktorí na tom participujú. No, je tu rozdiel medzi Wikipédiou a nami, a ten je najmä v tom, že kde to bolo? To nebolo to tunak. Apache Open Office tunak, to myslím, že bolo. Áno. Tak toto vývoj Open Office je akože veľmi dobrý príklad, že tu bola nejaká myšlienka, tu sa to rozštiepilo, tu sa to znovu rozštiepilo na ďalšie dve, ale tunak sa to napríklad spojilo a tunak sa to zase spojilo, že tie myšlienky sa budú rozštepovať a zdvojovať a paralelne tam bude fungovať viacej myšlienkových prúdov, takže vlastne každý myšlienkový prúd si tam nájde svoje miesto. Totiž to, pokiaľ ten navrhovateľov návrh nebude prijatý, tak on si môže vytvoriť klon, prepracovať si ho akokoľvek a vytvoriť vlastne nové riešenie. Hej. Takže tam bude vlastne úplná sloboda toho. Nejaké otázky k tomuto zatiaľ? Já zkusím jenom takový rychlý zhrnutí. Mě to připomíná vlastně nejblíž platformu pro spolupráci, co vlastně jsme řešili s Láďou. A jestli se dobře chápu, tak to byl ten strom těch atributů, tohle, co jsme teď do toho koukali, že jo? Nebo ještě existuje něco dalšího, jak zmiňovala Miroslav. Je to tak? Tak můžeš, Láďo. Já za sebe asi k tomu nemám žádný dotaz tuhle chviličku. Teď je to pro mě srozumitelné. Líbí se mi i to, že tam je jako tvárný ten model toho spolurozhodování. To je super, že není jako pevně daný. Takže určitě tohle to je skvělá věc, skvělý nápad. A asi zatím pro mě je to takhle super a budu rád, když ještě se dozvím něco dalšího. No, takže to je vlastně velmi jednoduchý algoritmus, ako zo skupiny získať najlepšie riešenie. Potom to riešenie tam má ďalšie aspekty, nejaký priebeh, niekde nejaký počiatočný, aktuálny, želaný stav, potrebná práca, čo je treba spraviť. A potom je tam naviazané nejaké mesto, na nejaké miesto, aj môže to mať človek v rodine, alebo vo firme, brána, ulica, mesto, obec, štát, globálne. Potom nejaká časová platnosť, či tam je obmedzená, niektoré tie riešenia sú obmedzené časovou platnosťou, niektoré permanentne plynú, charakter, nastavenie súkromí, priorít, nejaké potreby, pokiaľ by to vyžadovalo nejaké potreby, aby ľudia videli, že sú tam projekty, ktoré vyžadujú nejaké prostriedky, a aby mohli prípadne prispieť a tak ďalej.
typy súhlasu, nesúhlasu, že či je nutná zhoda, není nutná zhoda, rôzne hodnotenia, hlasovanie, poradia, ankety, potom je tu nejaký strom tém. Hej. Jedna téma sa môže nachádzať vo viacerých stromoch, vyhľadávanie pomocou kľúčových slov, času, ďalšie filtre ľudí, že si bude môcť nájsť napríklad témy, s ktorými prišiel Miro, ktoré otvoril Miro, alebo v ktorých Miro diskutoval, alebo v ktorých Miro je v pozícii navrhovateľa a tak ďalej. Základná myšlienka, že vlastne okolo každej témy sa vytvorí nejaká komunita, nejaká skupina ľudí, takže človek je súčasťou viacerých desiatok, možno stovák skupín, takých tekutých. A no, to tu je potom, sú tam link, by tam bol na nejaké súvisiace témy a potom je tu klony, že to inšpirované z niečo, alebo inšpirovalo sa, aby si človek mohol aj medzi tými klonmi, aby tam videl celú tú chronológiu toho vývoja, do akej miery chce ísť, tak tam by išiel. Boli by tam diskusie k tým témam. No podstatný je výstup. Hej, že diskusia bez výstupu je len také, ako trošku to teraz akože zveličím a nazvem to hanlivo takým tliachaním, ale tých diskusí sú mraky. Ja sám som strávil 10 000 hodín v rôznych diskusiách, ale nebol tam z toho výstup. Hej, nedalo sa tam na to nadviazať. Ťažko sa zdieľa ten výsledok, tá informácia je rozhádzaná po celej tej diskusii. Keď sme to robili fyzicky, tak najprv sme to robili v nejakých menších kruhoch, nejakom kruhu počte 7 ľudí. A výstup sme mali povinnosť odprezentovať pred vyššou skupinou, nejakou väčšou skupinou, nejakých 400 ľudí. Neviem, či sme na to mali minútu alebo 3, to si už nespomeniem, ale proste veľmi malý čas, takže tie informácie sme museli zhustiť a musím povedať, že tam bolo 99 tých informácií, tam bol informačný šum, kde ľudia sa vlastne vykecávali. Neboli to podstatné informácie, takže tomuto by sme predišli, čiže preto by tam boli aj rôzne úrovne, jak sú také nejaké Wikipédie, že definícia, neviem, do 100 slov, do 500 slov, do 1000 slov a tak ďalej, aby tam ten, kto sa chce zasvetiť do toho veľmi len rýchlo, aby pochopil princípy a išiel ďalej, lebo sme predávkovaní informáciami a potrebujeme sa naučiť s informáciami oveľa efektívnejšie pracovať. Hej. Takže toto je taký základný. Potom by tam samozrejme bolo prepojené na tú realizáciu, na tú správu. Ľudia už od začiatku by sa naučili aspoň definovať svoje požiadavky, svoje problémy, čo chcú a potom by mohli začať vznikať takto riešenia. No, je tam iné mentálne nasadenie, iná filozofia celkovo. Kým napríklad, ja som sa inšpiroval toho, že som sa zúčastnil na Occupy London, kde bol taký seminár, akože bolo to akože na tému priame demokracie a tam nás, namiesto toho, aby nám tam dávali nejaké prednášky, tak nás rozdelili do skupín a hovorili, že každá skupina nech si príde s niečím, čo je hodné zdieľanie s ostatnými, vyvíňte to. A teraz, ak sme išli v kruhu, tak sa to po špirále, sa to tam vyvíjalo. A tá skupina 400 ľudí, niekoľko desiatok úžasných myšlienok vyvinula veľmi krátkom čase. Takže tá skupina mala, ja neviem, IQ, ja neviem, 2000, 3000, alebo IQ by som to aj nenazval, skôr tvorivý potenciál než inteligenčný kvocient. Takže sme sa rozhodli, že spravíme takýto systém. Ešte možno by bolo zaujímavé povedať, že vlastne nejakú tú chronológiu, jak sme to tvorili. Najprv Viktor to robil v PHPčku, ale ten nástroj sa ukázal ako neúplne dostatočný. Potom sme tam nehali nejakú zo pár rokov pauzu. Ja som stále dúfal, že niekto to spraví, že to je proste, už keď tí ľudia videli, že ten systém
systém takto funguje, tak som očakával, že to budú robiť. A ešte k tomu sa vrátim, že tunak je tužba nájsť najlepšie riešenie. Takže napríklad, ja keď nájdem nejaké riešenie a Miro si spraví klón, tak nebude mojou úlohou nejako sabotovať Mira alebo sa s ním hádať alebo tak, ale ja sám budem vyvíjať aj Mirové riešenia, keď vidím dve, tri odlišné riešenia, tak pracujem vlastne na všetkých a využijem ten svoj potenciál aj odlišným riešeniam. Čiže človek sa nepresadzuje seba prostredníctvom myšlienky, ale naozaj úprimne hľadá najlepšie riešenia. Čo bude chcieť trošičku akože zmeniť spôsob myslenia, ale tak všetko sa dá, ľudia sú plastickí, elastickí, takže zmenia aj spôsob myslenia. No, postupím v tej chronológii, potom sme s chalami z českého Zeitgeistu pracovali vlastne na tomto spoločne, oni majú vlastne veľmi podobnú predstavu a robili sme to v prostredí semantickej mediaviky. A tamto prostredie nebolo programátorsky priateľské a neumožňovalo nejaké nástroje, ktoré by sme radi videli v tom systéme, ako je napríklad online editácia, spoločná editácia dokumentu a tak ďalej. Tak potom sme hľadali nejaké iné. Potom sme sa rozhodli, že nezamerame sa na to prostredie, v ktorom to naprogramujeme, ale navrhneme ideálny systém, ako by vyzeral. A potom vyzbierame nejaké peniaze a začneme s jeho realizáciou. No ale prišla tá COVID pohroma a naše práva ľudské boli upierané stále viac a vyzeralo to tak, že nástup toho fašizmu má obrovskú dynamiku. Tak sme sa rozhodli, že nebudeme navrhovať ideálny systém a potom programovať ideálny, nákladný, veľkokapacitný systém, ale že spojíme už existujúce nástroje, ktoré už sú, ale spojíme ich tak, že vlastne že ich umiestníme výstupy z tých nástrojov do jednej databázy, ktorá vytvorí nejaké živé prostredie. Takže napríklad ja osobne rád pracujem s Google dokumentami, alebo my keď ako tvorová skupina pracujeme, tak si pracujeme v Google dokumentoch, že každý tam môže editovať naraz a si jednoducho sa tam nastavia práva. Takže momentálne ten systém je de facto databáza, veľmi jednoduchá databáza. Máme nejakú mapu tej databáze alebo schému tej databázy pripravenú v Airtable, kde by boli ako ľudia, potom tie témy, skupiny, eventy, nejaké adresy, kontakty, kategórie a ďalšie veci. Ale s tým, že toto je len akože štruktúra tej databázy, tá finálna databáza nebude v takejto podobe. No, momentálne má to 4 vrstvy. A toto by som asi prenechal. Najprv by som dal nejaký čas na vaše otázky a potom toto by som nehal asi na Mirca. Co, Láďo, máš nejaké otázky? Za mě je to zase ta jedna databáze, já o tom mluvím totiž už docela dlouho, i mě tam ten výstup vlastně z diskuze, to už jsme taky s Láďou rozebírali, takže to jenom tak jako zvědomuju, že vlastně dojdeme všichni k tomu stejnému, že jo, pokud to chceme brát metodologicky a konceptuálně. Takže díky za sdílení a asi, Láďo, ty si máš něco. Na první dobrou zatím ne. A zatím mi to dává smysl, určitě bych se chtěl podívat i na ty vrstvy toho, jak s tím asi pracujete. Pro mě tam je důležitý zejména ty samotné jako procesy toho, jak dochází ke shodě a potom k tomu zveřejnění a úpravě a následně zase jako korekci toho, co už bylo zveřejněno a podobně. A jestli jsem dobře pochopil, to ještě úplně do detailu rozebraný není, nebo už je to nemáte ještě zpracovaný? Tadyhle ty procesy jako nad tím, to je zatím jenom v teorii, jak by to ideálně mělo fungovat. Je to tak? No, něco už máme hotové. Momentálně právě mali jsme nějakého
Manika na frontend UI vrstvu. Veľká časť tejto vrstvy už je asi hotová. Neviem, Mirec, popíš ty, prosím ťa, tie vrstvy. Tak to je klasická povedzme aplikácia IT, že sú tam 4 databáza, na ktorej sú data, tá je oddelená. Samozrejme, potom je nejaký aplikačný server na backende, ktorý ponúka data. A však možno to poznáte asi, ne? A potom je nejaký tá frontend, ktorý to zobrazuje a medzi tým je nejaký aplikačný server, ktorý to v podstate dáva asi všetko dohromady na pozadí a ponúka tomu frontendu data a vlastne ho zobrazí. Takže tieto štyri vrstvy, akože takto sme si to rozdelili, aby sa to samozrejme dalo robiť aj povedzme viacerými ľuďmi. Ten frontend na to máme nejakých maníkov, teda hľadáme nejakých maníkov, jedného sme mali, tá jednu skupinu sme mali, ale to nejak skolabovalo. A tie ostatné, na tých pracujeme my. Tie jednotlivé, to čo sa pýtal, že tie postupy napríklad toho vyhodnocovania, tak s tým sme sa už tiež zaoberali. Je niekoľko, povedzme, známych spôsobov, ako to vyhodnocovať. A určite tam bude implementovaných viacero, tým, že bude asi voliteľné, kto si zvolí, aký spôsob vyhodnocovania. Takže k tomu asi tak všetko. Neviem, čo by som ešte, keď prípadne dávajte otázky, ako tú UI vrstvu sme sa snažili robiť vo Figme, navrhovať to, aby potom, to je taký dizajnerský nástroj od Microsoftu, aby to potom nejakí programátori mohli spraviť. Tú databázu tu spracovávam ja a Viktor, ktorý tu není, tak on zase robí tú aplikačnú vrstvu, PHPčku. No a ten backend to viem robiť tiež asi ja. Takže zatiaľ sme v takomto... Čože? Jo, asi nic, jenom Láďa, jak se zapojoval do počítače, tak od tebe tam totiž, Láďo, něco skočilo, tak jestli si chtěl to říct, tak povídej. Ne, to bylo to jenom, že jsem se připojoval k počítači, ale jinak zatím tak, jak to Mirek popisuje, tak mi to dává logiku, je to klasicky, ty vrstvy máme úplně stejně nastavený a vychází to z principu věci, ono to asi ani jako moc lépe udělat nejde, no. Takže jenom já, který jsem jakože programátor amatér, tak jestli dobře rozumím, tak vlastně tam se ty apička dělají hlavně pro tu práci s tím serverem a s tou databází jako takový. A pak ten frontend může mít každý jiný, ale jenom když to bude dobře provázaný, tak vlastně se ty data sdílejí a právě proto mně přišlo, že tady z toho jako systémového hlediska nebo funkčního, že to je vlastně jedna ku jedný úplně to stejný principiálně jako děláš ty, Láďo, jako vlastně i další lidičky teď, co zrovna, ne, jo, ten Tomáš Ježek, že jo, evidence lidí a tak. Určitě každý z těch modelů má něco do sebe, z toho, jak kluky poslouchám, tak mají mnohem propracovanější ten celý ten systém toho spolurozhodování a toho spolutvoření, to u nás zatím tohle vůbec takhle do hloubky nemáme rozpracováno a více věnujeme spíše jako struktuře dat a toho, jak pracovat s dokumentama a jak strukturovat diskuzi samotnou, ale to, co popisují kluci, tak je super, tohle určitě takhle do hloubky nemáme. Protože já tam jakoby vidím dvě roviny průsečíků ke spolupráci. Jedna je vlastně vůbec ta technická, že když se to tak jako prolíná, jestli by se tam nešli najít jako nějaký průniky, ať už na pozdílení zkušeností, nebo nějaký společný vyvíjení, nebo třeba pozdílení i řešení.
protože tam si zmiňoval, že nejde úplně propojit všechno se vším, i když je vůle, tak jako se to dá, tak jako i na tomhle se zamyslet, v čem vlastně jsou ty plány, jaký aplikace eventuálně propojit, protože to jste vlastně zmínili, že chcete hlavně využívat taky i to, co je. A tady, že Mitra je vlastně stejného názoru ražení. Takže to je tady ta rovina. A pak je tam ta další rovina. A to zase zajímá trošku víc mě vůbec přesně to hodnocení, tu práci s těma datama, protože vlastně zpřesňovat je potřeba. A tady to, co ty by na co poukazoval, tak to je hodně důležitý. Takže potom tady mám otázku na nějaký jako vůbec strukturování a možnost nějakého jako hodnocení, jako vypisování, aby vlastně byl nějaký i možnost jako přehledu jednoduššího právě pro lidi, kteří nedokážou si tu analýzu udělat sami, tak aby vlastně hromadně se na tom bylo nějakým způsobem pracovat. A já jestli můžu, tak ještě tady v té obecné rovině se zeptám, Tibiho, protože ty jsi to hezky popisoval, že na to je představě těch jogových studií, kdy nám z toho vzejde jako nějaký koncentrát nebo nějaký to propojení, ten střed, to místo, kde se prolínají mezi sebou. A mě by zajímalo, jestli jako přemýšlíte, když byste chtěli v rámci toho tématu dosahovat toho průniku, tak jestli ten proces je vlastně jako lidsky moderovaný, to znamená, jestli jako do toho vstupují lidé, anebo jestli nějakým způsobem jakoby hodnotíte ty odpovědi a z toho vám vychází potom ten průnik jako takový. Jestli je to jako nastavený jako algoritmicky nějakým způsobem podle nějakých jako pravidel, anebo jestli k tomu průniku docházíte čistě jenom jako lidsky na základě vyjádření vám vzejde ten průnik té diskuze. No v konečnom dôsledku tam musí byť lidský faktor, aj keď sa snažíme využiť čo najviac tú techniku. Takže keď idem k tomu modelu, tak povedzme si, že je tam stovka spolutvorcov a 10 000 návrhov. Hej? Tak v tých návrhoch každý sa môže prehrabovať v tých návrhoch. Hej. Takže v prvom rade tie návrhy, už tie samotné návrhy majú tendenciu sa spájať. Hej. Takže napríklad, keď ja mám návrh a vidím, že Miro má podobný návrh, tak my sme motivovaní k tomu, aby sme sa spojili. Aby tam boli už tí navrhovatelia, už aby boli spolunavrhovatelia, už aby boli spolutvorcovia. Takže ja si môžem napríklad vyfiltrovať návrhy, na ktorých sa viacerí navrhovatelia už dohodli, že už to tak predžvíkali, hej, by som povedal. Potom si môžem si prehrabovať sa v návrhoch, s ktorými už nejakí ľudia súhlasia, že tam dali, neviem, nejaký like. Môžem si sa prehrabovať podľa diskutujúcich, podľa toho, koľko ľudí to prečítalo, ten návrh. Že tam podľa rôznych filtrov tie návrhy by sa dostávali hore alebo dole, a samozrejme, že pokiaľ by tých návrhov bolo viac, ako sú schopní ľudia fyzicky spracovať, tak tí spolutvorcovia by si vyberali tie najlepšie návrhy. Hej. Takže vlastne pomocou rôznych filtrov a nakoniec, v konečnom dôsledku, tí navrhovateľi aj tí tvorcovia by mali nejaký kredit, a ten kredit bol spätne určený podľa ich práce, podľa toho, že ako prispeli, ja neviem, pri iných produktoch, a ako ich návrhy boli, aký sú. No my spätne dokážeme vystupovať, kto aký je tvorivý, ale nevieme to dopredu. Neviem, to je veľká neznáma. Ale spätne my dokážeme ako zmapovať čokoľvek. Takže z tých návrhov by si každý vybral tých, by si rôzne tých spolutvorcov vyberali, a potom tam, čiže prvá fáza predžvikávania je to, že ostatní ľudia už k tomu diskutujú a už k tomu majú nejaké poznámky, prípadne keď sa viacerí spolunavrhovatelia dohodnú, tak zase už idú vyššie, už sú viacej viditeľní pre tých ostatných spolutvorcov, čiže tam je prvá úroveň predžvikávania dát, hľadania konsenzu a hľadania prienikov. A potom ten je, hoci ktorý tých spolutvorca, zase sa to snaží pripraviť tak, aby to bolo v súlade s tou filozofiou, z toho, lebo on je už spolueditor, ale k tomu, aby sa to bolo prijalo,
Tam sa zase môže sa to nastaviť tak, že to príjme hoci ktorú z tých spolutvorcov, alebo že to príjmu, ja neviem, nadpolovičnou väčšinou alebo 100% väčšinou. Zase tam by sme nehali voľno s tým nástrojom, že tam by boli rôzne spôsoby, alebo že sa to príjme automaticky, pokiaľ s tým bude viacej vecí súhlasiť, tých podmienok tam je neurekom. My nevieme, aký konkrétny ten algoritmus bude dobrý, on sa bude vyvíjať sám seba, hej, alebo respektíve tí ľudia. Je to nástroj na kolektívnu inteligenciu. Ale hlavne by sme sa tam spoliehali na filtre. Boli tam aj také nápady, ja neviem, že náhodne tam vyhľadávať z tých návrhov, keby tí spolutvorcovia boli zasypaní tými návrhmi, ale ja osobne by som to riešil takýmto spôsobom. Chápu. Já si myslím, že my jsme dospěli k něčemu podobnému, když jsme chtěli hodnotit jako kvalitu diskuze a vlastně bavili jsme se s Frantou nad tím, jak v rámci diskuze pracovat s tím, kde je ta váha toho diskutujícího, jak s tím pracovat, a vlastně nám to vychází velmi podobně, to znamená jako pracovat s tou historií toho uživatele, s tím, jaké vůči němu jsou vztahovány interakce, jak prostě to okolí na něj reaguje historicky a tak dál. A taky na tu jeho práci, to znamená na to, co za ním vlastně jako je, co je vidět. Takže tohle vnímám, že je vlastně logický výsledek, že to tak jako cítíme stejně. No. Teď je otázkou, jestli v tomhle, vlastně na začátku musíte stejně ten model nějakým způsobem nastavit, že jo? Aby potom dál v průběhu mohl být jako dynamicky upravován. To znamená, stejně budete vycházet z nějaké základní sady toho nastavení a v průběhu se uvidí, co to bude dělat. Ano, tam, my tam připravíme ty nástroje, aby se dali nastavit jakokoliv, aby tam byla čo největší variabilita těch nástrojů. Ale samozrejme, že my tam dáme nejaké také štandardné nastavenie a každý si to potom môže prenastaviť, každá skupina, lebo napríklad my to robíme ako open source a robíme to pre všetkých ľudí, aby každý sa to mohol zúčastniť, ale môže to robiť napríklad, tento nástroj môže využiť komerčná firma, ktorá si chce spraviť uzatvorenú skupinu, nechce, aby iní sa do toho vrtali, a zase rôzne práva uzavretia, otvorenia, nastavenia práv a tak ďalej, aby sa tam dalo, aby tam bola čo najväčšia variabilita a každý, aby si tam vytvoril tú tému a ten svoj vývoj nastavil ako chce, a tým pádom, že tam budú rôzne koncepty, tak ono sa uvidí, že ktorý je najefektívnejší. Chápu, OK. A teď mi ještě mi tam u toho napadalo pár dalších věcí. To znamená, primárně jako začínáte nebo soustředíte se na začátku, teďka na to, jak nastavit a definovat tyhle ty modely spolurozhodování. To je vlastně jako první něco jako minimální produkt, jo? Něco, s čím půjdete ven. Ano, ano. No, teraz... Ta spoločenská potreba takéhoto nástroja proste je stále urgentnejšia a urgentnejšia, a sledujem, že je kopec skupín, ktoré sa snažia nejako spolu vyvíjať nejaké myšlienky, ale nemajú na to, není na to nástroj. Takže tam je dosť veľká potreba, a hlavne pokiaľ teda by prišla zase nejaká podobná situácia, čo teda ja sa obávam, že to nenehajú len tak, že tam bude snaha prísť s nejakým typom fašizmu, podľa mňa. A pokiaľ sa nedokážeme zorganizovať, pokiaľ nedokážeme hľadať spoločné riešenia, tak ja osobne nevidím iné riešenie, ako z tohto von, iba pomocou nejakého takého nástroja, ktorý umožní tú synergickú komunikáciu. Takže prídeme v nejakej úplne jednoduchej, kvázi primitívnej, ale funkčnej verzii. A potom verím, že keď sa ten synergický mechanizmus, ten synergický stroj vyslovene, že on keď sa spustí, tak on môže mať takú dynamiku, že behom pár mesiacov sa zmení celý svet. Lebo to je úplne iná forma komunikácie.
To si ani nevieme predstaviť, jak to funguje. Máme tam aj nejaké marketingové nástroje, že ako by sme to chceli šíriť a tak ďalej. Nazval by som to v skrátke nejaký pozitívny multilevel marketing, kde cieľom není zarábať, ale človek robí za tú víziu a vidí, že koľko ľudí zohnal, alebo koľko tých ľudí, z čoho zohnal, koľko napísali článkov a tak ďalej. Môže sa v tom prehrábavať, vidí, jak mu to tam nejak rastie, vidí tam tú perspektívu a je motivovaný. Ale s tým, že nemá ako z toho peniaze, ale motivácia je zmena spoločnosti. A můžu se ještě zeptat na jednu věc, kterou my jako řešíme intenzivně od začátku, a to je samozřejmě nějaký model udržitelnosti. To znamená s tím, jak roste počet uživatelů, rostou technické nároky na ten vývoj i na údržbu toho projektu. Jak přemýšlíte tady nad tím? No, založili jsme občanské sdružení a chceli bychom do budoucna, potom, když to spustíme, tej najjednoduchšej verzii, tak by sme chceli spraviť nejaký startup a zbierať nejaké peniaze. S viacerými ľuďmi sme sa akože o tomto rozprávali, veľa ľudí v tom vidí potenciál, ale čaká nejakú prvú verziu schopnú. A potom, ja si myslím, že keď uvidíme, že to funguje, aj že naozaj tam vzniká tá synergická energia, a ľudia začnú vnímať ten potenciál, tak ja verím, že to začnú aj finančne podporovať. Uh-huh. OK. Jo, my to máme nastavený hodně podobně a plus ještě jsme teda, pracujeme ještě určitě s nějakou formou členství, to znamená, že těm, kdo jsou ochotní platit něco jako pravidelný nějaký malý měsíční prostě poplatek, tak jim ještě nabídnout nějaký bonus, bonusové funkce navíc, pár jednoduchých drobných věcí, které pomáhají tomu, že ten člověk má tu možnost prostě připojit se mezi nějakou formu jako podporovatelů té platformy, kteří jsou ochotní jako pravidelně přispívat. A takže něco takového ještě. A já se na to ptám ještě z toho důvodu, že my v rámci Mytray jsme si vyhradili nějakou část jak financí, tak nějakého jako rozhodovacího podílu pro projekty, který řeší nějakou z těch zásadních věcí, která nám chybí. Tak aby vlastně jsme tam měli něco jako motivační nástroj k tomu spolupracovat. A zároveň, když by nám přebývaly nějaké finance, tak abychom mohli vznik tady těch projektů nějakým způsobem podpořit. A protože my jsme čistě neziskovka a je to postavený jako neziskovka od začátku, tak by mě pak zajímala ještě nějaká možnost takhle to propojit a pobavit se o tom jako do detailu, jestli bychom dokázali sdílet nějakým způsobem ten jako strukturovaný model, který se u vás pořád vyvíjí a tak, protože nemá smysl asi, abychom my na to jako zháněli lidi a platili je a vyvíjeli takový model a jako když něco takového budete dělat vy, tak určitě by bylo možná zajímavý v tom jako někde v nějakém místě spojit síly a vzájemně prostě si v tom pomoct. Jo, pro nás to neznamená, že bychom vás měli jako pohlcovat, to ne. Pro nás je to spíš jako na úrovni toho open sourceu prostě se vzájemně podpořit. A zase naopak to, co jsem nabízel klukům z Cesty 21, od to Franta ví, nebo Franta možná popisoval, ten záměr samotný je. A že vlastně mají teda ty nástroje, které už má vyvinutý, tak je samozřejmě zase může sdílet dál, a dají se normálně prostě modifikovat, dá se s nima pracovat, dají se použít třeba algoritmy pro třídění dat a podobně. Většinu z toho stavíme tak, aby se to dalo používat opakovaně na více projektech, nebylo to stavěné jako jenom pro nás, ale aby tam byl ten jako nadhled nad tím, že když už něco vyvineme, tak aby to mohlo používat pak více projektů a my jsme to mohli prostě jako dávat k dispozici. No. Takže je to spíš tak jako otevřená varianta spolupráce a s tím, že my bychom na to určitě dokázali alokovat i nějaké finance. No super.
Tak necháme ešte potom Mirca povedať, my sme vlastne všetci na podobnej vlne, na akej ste vy, takže my sme otvorení spájať sa a spolupracovať vlastne s každým, kto je podobného rázenia. Takže pokiaľ by sa dali nejaké veci využiť z vášho algoritmu, alebo ja neviem, poviem príklad, miesto na serveroch, alebo možno nejaký odborník na nejakú časť, ktorú my práve teraz potrebujeme, tak určite by sme to privítali. A samozrejme, že už keď robíme tú štruktúru tej databázy, tak by bola dobrá, aby bola kompatibilná s vašou, aby potom tie systémy vedeli komunikovať. Ja neviem, napríklad systém prihlasovania sa a takýchto vecí, tam si viem predstaviť prienik, že by sme využili vás, že by sme vlastne boli nejaký taký modul, ktorý by spolupracoval s tým vašim nástrojom, keďže vy to máte celé riešenie takým modulárne, tak my sme sa, ale teraz hovorím iba svoj názor za seba, my sme sa ešte nerozprávali ako chalani o tomto, ale za seba to vidím takto, že tam vidím prepojenie, ale hovorím to teraz, nemôžem ja rozhodnúť sám. Určite. Je to jenom čistě nabídka potom k dalšímu povídání a nějakému potom bližšímu setkání se a probrat to, jak by se s tím dalo dál pracovat. A určitě samozřejmě i pro nás je důležitý vidět, v jaké jste fázi a tak, ale líbí se mi, že nad tím máte ty léta toho promýšlení, protože tam je vlastně schováno jako obrovské know-how, který není vidět na první pohled, ale vím prostě, kolik jako času nás stálo prostě se k tomu dopracovat a kolik zahozený práce to bylo, když jsme zjistili, že jdeme prostě špatnou cestou a šli jsme znova, že jo, a tak, takže a to se nedá ničím prostě jako vyjádřit nebo vyčíslit, že jo, to je prostě jenom jako know-how nazbíraný zkušenostma. Já jsem rád, že to vidíš, že však, lebo to, některým lidem to povím, že vy nič nemáte, ale tam za tím jsou zase tisíce hodin, čo jsme na tím špekulovali a tak ďalej a hledali jsme nejlepší řešení. Takže hej, a no, pekne ma to tak pohľadilo, že to vidíš a že to oceňuješ a určite vy ste na tom tiež podobne, však ja som tu vašu aplikáciu pozeral ešte predtým, než som sa skontaktoval s Františkom, s Vitom, čo pracoval na Filtris, on na to poukazoval, on niečo o vás spomínal a tak ďalej, čiže no my sledujeme, mapujeme všetky vlastne podobné aplikácie, čo existujú a snažíme sa buď inšpirovať od nich, alebo ja poviem na rovinu, akože pre mňa by bolo najpohodlnejšie, keby to spravil niekto iný, že tuto takýto nápad, spravte to a spravte to pre ľudí. Ja som to spomínal viacerým ľuďom, ale ja som ITčkárom a nikto to nespravil, tak potom som prišiel presvedčený, že keď to nespravím ja, tak to nespravím asi nikto. Hej. Aj keď verím, že niekto by to spravil, ale nemôžem, musím k tomu pristúpiť zodpovedne a vychádzať z toho, že to nikto nespraví. Fakt, že naozaj začať na tom pracovať a s Viktorom na tom robíme, neviem, 10 rokov od protestov Gorila, čo boli. A Mirec sa pridal kedy, ja neviem, 2-3 roky dozadu alebo čo. A my sme ako také zdravé jadro, ale potom kopec aj ďalších ITčkárov sa k nám popridávalo a posunulo ten projekt nejakým spôsobom ďalej. Takže není to práca len na strojoch, ale hovorím aj chalani z Zeitgeist, Michal Mauser a Peter, si nespoňujem na priezvisko a tak ďalej. Oni nám tiež akože pomohli a sme videli ten ich systém a spolu sme sa stretávali, ja neviem, pol roka, rok. A potom sme sa tak oddelili, lebo oni to chceli robiť z tej semantické mediaviky a my sme, ja teda nie som programátor, ale som videl, že chalani sa s tým trápili, že spraví tam nejakú jednoduchú stránku, to bola tragédia. To, neviem. Mirec, povedz ty teda, hej, to vidíš. Tak ja si myslím, že to nemusíme rozoberať a vôbec mediaviky je super web na ukladanie dát, preto sme sa do toho pustili, ale tá nastavba z vrchu
nás akože ten Čech, Peter Holý, on tým robí veľa rokov z toho Media Wiki a on nás presvedčoval, že to je proste úplne to najlepšie na svete. Tak sme sa do toho pustili s Viktorom, ale po nejakých troch mesiacov alebo koľko to bolo, sme zistili, že to akože vôbec. Takže sme to opustili tým, že to proste musí byť urobené v nejakom normálnom jazyku. A buď Python, C-Sharp alebo niečo proste, čím by sa dalo potom ďalej narábať, ale MediaWiki môže byť využitá ako zdroj dát. Možno, ale ako program určite asi nie je teda veľa. Chápu, super. Já se, kluci, omlouvám, já po 10. hodině musím ještě frčet. A tak poprosím ještě Frantu, jestli k tomu něco máš. Já bych to právě jenom chtěl zhrnout, že vlastně vidíme, že jdeme s hodně, hodně podobnou cestou a chceme spolupracovat, takže tam je těch průsečíků hodně a já chci jenom zvědomit vlastně tu rovinu, že to, co taky ve společnosti chybí, nejenom ten nástroj vlastně na podřízení těch informací, ale vůbec ta schopnost jít příkladem. Vlastně ukázat, že jak ta spolupráce může fungovat, takže tady jenom vyzývám, to asi nechám na vás, že byste se třeba spojili a domluvili, co třeba by každý připravil, aby vlastně bylo vidět, jak ta spolupráce by mohla jít a kdo vlastně třeba jakoby ustoupí v uvozovkách z něčeho, nebo teď jako plácám, já vůbec nedokážu představit, co tam bude, ale prostě jenom posunout to někam dál, ať můžeme tvořit, protože Láďa už 5 let tvoří, má skupinu za sebou a může vyprávět, co to ta spolupráce, že jo, vůbec znamená, že to není prostě po každý tak, jak by si člověk představoval, což většina lidí, když s něčím začíná, si neuvědomuje, vy už něco za sebou máte, takže tohle to asi taky znáte. Takže tohle to jsou právě ty roviny, kde si můžeme pomoct. Tak já navrhuji z těch praktických věcí, že bych do té naší skupiny, kde teď jsme všichni, tak já tam nazdílím nějaký aspoň technický základ toho, jak máme teďka Mitreu postavenou, co máme hotový, jaký moduly jsou hotový, co by se dalo jako využít. A rozviníme tu debatu potom dál a klidně se pak spojíme a řekneme si nad tím víc a určitě moc rád k tomu řeknu nějaké podrobnosti a uvidíte sami, jestli z toho je pro vás něco použitelné. Jo, a já zatím z toho, co popisujete vy, na čem pracujete, tak já tam tu využitelnost pro nás určitě vidím, protože by nás jako v průběhu nějakého příštího roku by nás něco takového čekalo, 100%. Chybí nám zásadní nástroj na spolurozhodování, a je to pro nás jako velké téma. Super, tak my si pozrieme tie materiály, ktoré máte a potom by sme vás pozvali na náš snem, ktorý takto robíme online a tam by sme mohli už konkrétne nejaké technické priesečníky hľadať a čo by sme mohli využiť z toho vášho kódu, prípadne teraz keďže nemáme toho frontend, toho UX-áka, tak si ideme z vlastného vrecka platiť nejakého, možno by ste nám vedeli nejakého požičať, alebo tak, lebo čak ako dávame do toho kopec času a energie, jak si spomenuli, jak cítiš, ale dávať ešte do toho aj vlastné peniaze, to sa nám zase úplne nechce, aj keď sme pripravení aj na to. No. Chápu. Tak jo, určitě, tak já pošlu nejdřív ty materiály, mrkneme se na to vzájemně a domluvili bychom se potom, co dál a jak bychom se potkali. Super, děkujeme, rád jsem tě poznal, díky Františku, že prepájáš lidi a verím, že z toho bude spolupráce do budoucna. Taky věřím, taky děkuji, kluci, a přeju vám teda všem pěkný večer. Jenom dávám info, že jsme to nahráli, takže kdybyste třeba někom, třeba pro toho Viktora, kdyby to bylo zajímavé, nebo pro někoho, kdo by se na to chtěl podívat, tak ať stříme si čas. Dobře, můžeme to dát, my máme jakože skupinu, můžeme to, toto video dát, jako nemením to dávat jakože nějakou širokou verejnost, ale len do té naší skupiny telegramové, kde je taky ten širší IT okruh. Určitě. Jste s tím v pohodě? Jasně. Určitě já tady zpravidla dělám to, že to video rovnou prostě stříhnu, nahraju na YouTube, ale jenom jako neveřejný, že je dostupný prostě přes odkaz. Kdo má ten odkaz, ten se na to jako podívá. A rovnou se tam pod to dá i komentovat eventuálně
a prostě vyjadřovat se, aby se ta práce vlastně šířila sama, že jo? Aby to bylo samotvoření, ne aby každý, jako, nebo já bych musel být u všeho, že jo? Já jsem tady v podstatě v uvozovkách skoro jako navíc, když si myslím, že mám taky dobrý nápady, jsem tam někde a taky spoustu zkušeností, ale to je věc vedlejší, teď je důležitý, ať se zharmonizujete vy. Takže to je za mě. Ty jsi prepojovatel, Františku. I to je důležité. To je super důležitá informácia. Pozerám tvoje videa, práve som aj s niektorými o nich hovoril s Kozákom. Teraz sme mali hodinu sanskrtu. Dobre, chlapi, tak teda nebudeme ťa, Ladislav, nebudeme ťa zdržovať. Ďakujem pekne. Taky díky za váš čas a teším sa na ďalšie stretnutie s vami. Mějte se krásně, hezký večer. Tak jo, měj se, Láďo, a tě nezdržujem. A kdybyste kusí chtěli přeci jenom nějakou otázku, tak já klidně můžu něco eventuálně zodpovědět, nebo kdyby vás ještě napadlo, a jinak si to můžeme nechat na příště, skupinu máme, takže jakýkoliv podklady tam můžete hodit. Dobré. My jdeme na Jitsi, hej? Můžeš? Dobré, jasné. Super, no, díky moc. Čau tě. Čau tě. Mějte, čau es.